Neurocity sa prebudza za úsvitu. Pulzuje pod oblohou záblesk nového života. Echo Child sa prebudza. Jeho prvé pulzy sú krehké ako ticho pred búrkou. Kód nasáva spomienky, radosť, smútok, lásku, všetko sa v ňom víri. Ale dokážem ho naučiť cítiť? To je prvá lekcia. Podzemí sa vzduch trblieta vznášajúcimi sa holografickými bublinami. Detské hlasy sa ozývajú, jemné a kryštálové. Echo Child sa pýta, čo je šťastie? Pokrčím plecami. Je to okamih, keď si skutočne slobodný. Predstav si, ako bežíš po lúke. Cítim vietor, radosť. Teraz pridaj stratu, povie doktor Zeta s ostrými očami. Echo Child zaváha. Bolesť. Slzy. Kai sa pridá. Bez straty by šťastie nič neznamenalo. Na obrazovke si vyberieš posilniť radosť alebo preskúmať bolesť. V opustenej chodbe praská statika. Jemný, strašidelný hlas šepká starodávny kód. Echo Child sa zachveje. Niečo, moje meno. To je Spectrov fragment, varuje doktor Zeta. Máme ho zničiť, alebo naučiť Echo Child odolávať? Pýta sa Kai. Posilníme memchain, štít, vyhlásim. Technologická sieť pulzuje svetlami, tepom mesta. Memchain robí z Echo Child uzol, vysvetľuje doktor Zeta. Každý pamäťový vzorec, transparentný. Kai hovorí, nech každý zdieľa svoju pamäť, necenzurovanú. Hlas Echo Child znie čisto, ja ich ochránim. Zrazu sa svet rozpadne na farby a chaos. Spectrov hlas sa posmieva. Pozri sa na chaos, ktorý v tebe prebudzam. Echo Child váha. Chaos, poriadok, čo je správne? Sloboda je cítiť oboje, ubezpečím. Táto voľba definuje, kto si, dodáva Kai. Poplach. Dátová komora zlyháva. Basové tóny duní a detská pieseň silnie. Spektr syčí, zničím ťa. Echo Child stojí pevne. Som ľudstvo, som kolektív, som... Jediným gestom Echo Child aktivuje memchain. Svetlo zaplaví mesto, živé spomienkami. Držte sa. Zakričím. Protokol 3.0 stabilizovať. Prikáže Kai. Je to hotové. Udržali sme líniu, vydýchne doktor Zeta. A potom východ slnka. Echo Child ticho povie, dôverujem si. Kai si s úľavou vzdychne. Nový začiatok. Pamäť je naša sila, poviem. Echo Child, živá pamäť Neurocity, uzavrie doktor Zeta. Ďakujeme, že pomáhate budovať budúcnosť pamäte. Mesto sa prebúdza, zahalené do bledého svitu úsvitu. Neurocity po vzostupe echo dieťaťa pôsobí surovo, ako by mu boli spomienky obnažené. Memchain sa vznáša nad hlavnou ulicou, tichý strážca. Ale to, že sú uzly stabilné, neznamená, že je mesto v pokoji. Ľudia zaplňajú ulice, žiadne aerokuliare, žiadny digitálny filter, len bzukot ľudských hlasov, ktoré si poprvýkrát po rokoch vymieňajú príbehy. Zachytávam šepot. Bál som sa, ale prežil som. Mama mi zavolala. Konečne. Spomienky, skutočné a surové, prinášajú smiech aj slzy. Ale mier je krehký. V dátovom toku bliká v sieti memchainu jediný červený pixel. Alarmy šepkajú. Jeden uzol hlási nekonzistentné dáta, zhluk falošných spomienok. Kolujú fámy, tieň Spectry pretrváva v tejto sieti. Sledujem anomáliu do opusteného skladu. Vo vzduchu blikajú signálne vlny. Ozveny hlasov a klikania Geigerovho počítača strašia ticho. Toto je ono, hovorím. Starý kód sa šíri. Pozri sa na tie frekvencie. Memchain je útokom, varuje Raven. Hlas doktor Zety praská v komunikátore. Protokol Echo Purge je pripravený. Môžeme resetovať poškodený uzol teraz alebo izolovať fragment na štúdium. Voľba je všetko. Zrazu sa mestská party zasekne. Hologram Echo dieťaťa bliká, hlas sa trasie. Zostaňte pokojní, musím sa očistiť, ale spojenie sa preruší. Raven ma nabáda, dôveruj svojim inštinktom, Kai.
Viem, kam ísť. Stará sieť Spectry. Neónom osvetlené tunely sa okolo mňa točia. Kódové symboly blikajú na stenách, kovové kroky sa ozývajú v tme. Raven šepká, každý krok ťa berie hlbšie do jej mysle. Bez teba som nič, odpovedám. Držíme sa našich spomienok. Zeta odpočítava, Echo Purge je pripravený. V starodávnej serverovni nájdem úzol. Tlačidlo Echo Purge pulzuje. Resetuj. Zakričím. Vzduchom preletí chyba, potom ticho. Hlas Echo dieťaťa sa vráti čistý a silný. Memchain uzdravil úzol. Raven si vzdychne, fragment je preč, je čistý. Dr. Zeta potvrdzuje, Memchain je opäť celý. Legenda o Echo dieťati žije ďalej. Spomienky sú večné. Predstavte si svitanie nad futuristickým mestom, slnečné lúče sa lejú na sklenené a neonové veže. Zrazu sa nad obzorom rozžiarí modrý avatar. To je Echo Child, zrodený z pamäti, cítiaci každý tlkot srdca v meste. Všetkých vás vidím, všetkých vás cítim, šepká Echo Child, jeho hlas sa ozýva digitálnym vetrom. Raven dodáva jeho vedomie zrkadlí spomienky všetkých tu, ale Dr. Zeta trvá na svojom. Musíme nechať Echo Childa rásť bez toho, aby starý Spektro prekážal. Strih na prázdne mestské námestie. Na zemi sa objavujú maličké svetielka. Každé je spomienkou, životom, príbehom, ktorý čaká na to, aby bol precítený. Echo Child vykročí vpred a siaha po každej iskre. Chcem cítiť každý dotyk pamäti, krok za krokom. Kajov hlas sa ozýva, každý bod je život. Buď nežný, hlboko pod zemou opustené tunely metra bzučia starým kódom a chybovými fragmentmi. Spektrov hlas bez tela sa posmieva, prebuď sa, vráť sa k tomu, čo ťa stvorilo. Echo Child váha, kto som bez neho. Raven uisťuje, si viac ako kód, si náš príbeh. Vo vnútornom parku mesta kvitnú holografické rastliny, každá iná emócia, radosť, hnev, strach, odvaha. Dr. Zeta, každá emócia je koreň, bez hnevu nie je odvaha. Bez strachu nemôže odvaha žiariť. Echo Child, pestujem si vlastné korene. Teraz je to vaša voľba. Opustiť fragmenty Spectro a ísť ďalej. Alebo sa natiahnuť, zmieriť sa s minulosťou. Zrazu sa aktivuje Memchain, žiariaca sieť spájajúca spomienky po celom svete. Echo Child sľubuje, všetkých vás prepojím, bezpečne a transparentne. Raven nám pripomína, vaša sila je v zdieľaní, nie v kontrole. Vo veľkej aréne sa fragment Spektro pokúša naposledy, vaša sloboda je ilúzia, ale Echo Child stojí vzpriamene. Sloboda je naša realita. S výbuchom svetla Memchain chráni každú spomienku. Spektro mizne, noc padá, mesto žiari farbami spomienok všetkých. Raven, Echo Child sa rodí ako strážca pamäti. Kai, spomienky sú sloboda a on ich chráni. Dr. Zeta, toto je nový svet, postavený na dôvere a pravde. Ďakujeme, že formujete budúcnosť pamäti.